3 týždne v škole, týždeň v kasárniach a k tomu motivačný príspevok 100 eur mesačne. Vojenské triedy na slovenských stredných školách sa stávajú realitou. Záujemcovia o vstup do armády zostávajú žiakmi školy, no už pod vojenským režimom. Pilotnú triedu v spolupráci s Ministerstvom obrany a ozbrojenými silami už otvorili v Sečovciach. Ďalšia bude v Snine. Psovodí armáda aj drony. Stredná odborná škola v Snine sa pripravuje na otvorenie tzv. Vojenskej triedy. Teoretická časť bude prebiehať v priestoroch školy, no a praktická v konkrétnom vojenskom útvare. 3 týždne budú na škole, kde bude prebiehať teoretická a praktická výučba, a týždeň budú mať priamo v priestoroch Ministerstva obrany, predpokladáme, v kasárniach Michalovciach. Motivačný príspevok je 100 eur mesačne, no sú tu aj ďalšie benefity. Napríklad príspevok na ubytovanie, stravu, školské odevy a ďalšie. Hlavným z nich je podnikové štipendium, ktoré môže byť až vo výške 368 eur mesačne po celú dobu štúdia. Vďaka tomu sa zníži finančné zaťaženie rodičov. Určite to využiť naplno, lebo je to veľké plus. Hej, napríklad ja mám také vreckové 100 eur, ale musí to platiť všetko moji rodičia a takto to bude od štátu. Tak ja som už na základnej vedela, že by som chcela ísť buď k polícii alebo k vojsku. Ešte nie som rozhodnutý, ešte nie som. Vstup do armády po 4 rokoch štúdia však podmienkou nebude. Žiak ani jeho zákonný zástupca sa nezaväzujú k vstupu do ozbrojených síl. Tieto peniaze nebude vracať, je to motivačný príspevok na to, že študuje. Vojenská trieda vznikne v rámci predmetu ochrana osôb a majetku a pôjde o duálne vzdelávanie. Otvoria ju budúci rok v septembri. Tak zaujímali ich hlavne fyzické testy, z čoho pozostáva prijímací proces, tak jednoznačne by mali vstúpiť do armády či už pre tento kolektív, pre tímovosť, pre spoluprácu, pre ľudskosť. Súčasných aj budúcich žiakov tejto školy zaujala aj práca s dronmi. My používame drony s umelou inteligenciou, ako je tento, na ťažko dostupných miestach, napríklad na doručenie pri zaplavách napríklad nejakých liekov, na stráženie objektov a vyhľadávanie osôb. Od školského roka 2026-2027 otvárame ďalších 5 nových tried na 4 školách. Pre veľký záujem budeme mať v Sečovciach 2 triedy v ročníku a po jednej triede v mestách Snina, Handlová a Trnava. Zo Sniny Katarína Kleknerová, televízia Joj.